V nasledujúcich minútach si pripomeňme najdôležitejšie udalosti minulého roka v našom meste. Po športovej hale a atletickom areáli na futbalovom štadióne dostali Krupinčania k užívaniu ďalšie športovisko hodné okresného mesta. To je to najdôležitejšie, že skutočne pod vianočný stromček deti krupinských škôl základných a stredných dostali prekrásny darček v podobe tohto zrekonštruovaného atletického ihriska a samozrejme aj multifunkčných ihrisk, ktoré sú vo vnútri. 3. marec patrí už 78 rokov medzi najvýznamnejšie dni nášho mesta. Veď presne od tohto dátumu roku 1945 žijú Krupinčania v mieri, čo je hlavne zásluha vojsk Červenej armády, rumunských vojakov, ako aj domácich odbojárov. Na Slovensku a v Česku sa od roku 1955 28. marec oslavuje ako Deň učiteľov. Spomínaný dátum pritom nie je náhodný. V tento deň si totiž pripomíname výročie narodenia Jana Amosa Komenského. Pri príležitosti tohto sviatku naše mesto každoročne pripravuje kultúrne podujatie venované pedagógom, ktoré je spojené s oceneniami vybraných učiteľov. Každoročne sa v našom meste na návrh občanov a športových klubov oceňujú športovci, tréneri, funkcionári a športové kolektívy, ktoré dosiahli v minulom roku výrazné športové úspechy. Slávnostný ceremoniál sa odohral na mestskom úrade. Deň víťazstva nad fašizmom je sviatok oslavovaný na pamiatku bezpodmienečnej kapitulácie nacistického Nemecka, ktorá nadobudla účinnosť 8. mája 1945, čím sa skončila druhá svetová vojna v Európe. Tento významný deň si pravidelne pripomínajú aj obyvatelia nášho mesta. V našom meste sa neorganizuje veľa podujatí, ktoré by svojim charakterom oslovili všetky vekové skupiny počas niekoľkých dní za sebou. K takýmto výnimkám určite patria Dni mesta Krupina. Materská škola je predškolské zariadenie, ktoré zabezpečuje výchovu a vzdelávanie detí v predškolskom veku. Podporuje osobnostný rozvoj detí, rozvíja ich schopnosti a zručnosti a utvára predpoklady na ďalšie vzdelávanie. Tá Krupinská na Malinovského ulici oslavila 45. výročie svojho vzniku. Mesto Krupina si pravidelne každý rok v predvečer udalostí pripomína pietným aktom kladenia vencov na Svetotrojičnom námestí Deň Slovenského národného povstania. Položením vencov a odznení národných hymien osloboditeľských vojsk, ktoré v roku 1944 operovali na území nášho mesta, vzdali úctu a vďaku pozvaní hostia. Mesiac úcty k starším je každoročne v našom meste spojený s podujatím zorganizovaným pre seniorov pod názvom Čaro zrelosti, ktoré sa konalo v Krupinskom kine Kultúra. Detský folklórny súbor Vartášik patrí v Krupine k najstarším záujmovým krúžkom. Vznikol ešte v minulom režime a svojou životaschopnosťou dokázal, že ľudové tradície nepodliehajú žiadnym vonkajším zmenám. Jeho zrod a prvé úspechy si pamätá len málo kto.